Dáte si pesničku, ktorá si pred 10 rokmi podmanila svet. Vznikalo k nej množstvo alternatívnych videoklipov, jeden aj pod Lomnickým štítom. Pre rozvoj cestovného ruchu vraj urobil viac ako iné reklamné kampane. Na vrchole Lomnického štítu usporiadali malú oslavu. Toto video malo byť pôvodne len recesiou. Napokon sa však z neho stala najlepšia reklama pre Tatry v histórii so 7,5 miliónmi zhliadnutí na internete. Nestala pritom ani cent. Písal sa rok 2014, svet bol v ošiali piesne Happy Pharrella Williamsa. Videoklipy na túto skladbu nakrúcali doslova všade, aj vo Vysokých Tatrách. My sme natáčali strediskové imidžové fotky a videá a popri tom každý komparzista zatancoval nejaký malý kúsok a 24 hodín predtým, ako bol deadline na zverejnenie videa, sme teda to video úspešne zaviseli na web. Video doslova zaplavilo internet, netrvalo dlho a malo prvých 100 000 zhliadnutí. To však bol len začiatok. Vo svete vzniklo okolo 170 takýchto videí. My stále držíme prvenstvo so 7,5 miliónom zhliadnutí. Druhý je Paríž s 3,5 miliónom zhliadnutí. Za ním nie je dlho nič a potom sú všetky videá v desiatkách alebo stovkách tisíc videní. Skakala som do bazéna v Župane, bez Županu. Ja som sa vlastne v tom klipe ocitol úplne náhodou, zaskakoval som za kolegu, ktorý vypadol a tak toto vyšlo. Bolo to odvážne. Neviem, či by som to dneska zopakovala, ale vtedy panovala taká super nálada. Tvorcovia klipu sa presne po 10 rokoch stretli na Lomnickom štíte. Chceli vidieť, ako sa za ten čas zmenili. Ja som vlastne bola vtedy na marketingu a som opäť na marketingu a pomedzi to sa mi narodili 3 deti. Zistili sme, že dámy sú krajšie ako predtým, Tatry sú stále rovnako krásne a že všetci sme stále dobrí priatelia. Aj Vysoké Tatry sa za 10 rokov posunuli. Dnes tu majú o 1/3 vyššiu návštevnosť. Nedá sa vylúčiť, že aj vďaka tomuto klipu. Veríme, že tento klip svojou troškou prispel k tomu, že zahraniční návštevníci objavili Slovensko a prišli aj do Vysokých Tatier. Koľko stál ten klip? Klip nás nestal nič. Bolo to naozaj sprievodná aktivita. Hlavná protagonistka klipu Michaela sa po nakrúcaní dala na umeleckú dráhu. K 10. výročiu najlepšej reklamy pre Tatry priniesla na Lomnický štít svoje vlastné dielo. Tieto hodiny majú symbolizovať, že stále máme čas na zlepšenie samých seba. Z Lomnického štítu Jozef Slivenský, Tatry. Milé a neplánované.